pre mňa v podstate táto téma bola taká ako keby kľúčová od malička, lebo keď som pozerával také filmy ako Indiana Jones, tak to vo mne úplne že buchalo, že toto je to, čím by som ja chcel byť, to je to, čo by som chcel zažívať vo svojom živote a úplne presne ako on bol, že tá archeológia a to všetko. Ja než som išiel do školy, ja som ovládal všetkých dinosaurov, ktorí boli dovtedy ako vykopaní, nájdení, identifikovaní a pomenovaní. Lenže potom prišla škola a začalo všetko ísť úplne že zlým smerom. Chodil som do školy v meste, kde boli všelijaké nedobré subkulturálne živly a škola moc mi nešla, nedarilo sa mi na predmetoch, takže som začal ísť na iné chodničky a stal sa zo mňa taký, by som povedal, pouličný vagabund, sprejer a robil som kadečo a s takým skutočným dobrodružstvom to nemalo nič spoločné. V podstate som sa len niekde klzal po nejakých povrchných zážitkoch, ale nikdy som necítil taký ten klik, že áno, že toto je skutočný život. Teraz je to Indiana Jones, teraz to má ako ten skutočný drive. Ľudské srdce alebo chlapské srdce je jak taký banán. Lebo že banán, keď ho začneš jesť taký v šupke, tak tá šupka, ona je horká a vôbec dobré ako nechutí. A to je niekedy tak, že prežívame z toho nášho srdca len to povrchné. A ja som roky prežíval len to povrchné. Som sa len tak klzal tým životom a nič neznamenalo, nič poriadne. A bolo to všetko nakoniec iba horké, boli to zranenia, boli to sklamania a bolo to deštruktívne. Lenže potom, keď prišiel otec, tak začal ma ako keby rozbalovať ako ten banán a šúpať dole a začal mi ukazovať, že počúvaj ma Gusto, že tam vnútri, tam je niečo, čo som tam ja dal. Tam je niečo, čo som tam ja vložil, že tam je moja pečať a tam je niečo, čo je dobré, čo je výživné, čo je chutné. A tak som sa začal učiť žiť z hĺbky srdca. A všetko sa začalo meniť a pamätám si tie roky, keď sa to všetko začalo meniť a rúcať a my sme sa presťahovali do tohto krásneho storočného domu a začal som to tu rekonštruovať a som si predstavoval, ako všetko pôjde hladko a jednoducho. A všetko, čo sa dalo tu na tomto dome pokaziť, sa pokazilo. Rozvody sme robili na 3 razy, kanalizáciu sme robili na 2 razy a všetko možné a ja som si stále myslel, že Boh ma bude tak požehnávať, že nič zle sa mi nebude stávať a mi sa všetko kazilo. A ja som vtedy pochopil, že ak ja mám žiť s otcom dobrodružstvo, že ak ja mám byť architekt, ktorý dokáže iným poradiť ako v starom dome, tak ja budem musieť prelúskať veľa problémov. A tak som si začal zvykať na tie problémy a na tie dobrodružstvá. Tohto roku, keď prišli veľké mrázy a začalo sa nám na dome všetko možné kaziť a zamrzať, tak celá rodina sme to spoločne opravovali, spoločne sme do toho išli a bolo to naše také polárne dobrodružstvo. A čo musím povedať je, že ja, ak som sa obratil, som spoznal moju manželku a to je taký človek, dobrodruh číslo 1 v našom živote, lebo my vždycky, keď sme išli niekde do hôr, do Tatier, alebo keď sme išli do Terchovej, my buď sme prišli po tme, alebo sme zablúdili, že my sme nikdy nemali ako keby že pohodovú prechádzku. A toto funguje aj teraz, keď už máme 4 deti, my vždycky ideme ako na doraz a toto sa učím pri mojej manželke. A dobrodružstvo s otcom je pre mňa aj praktický život, taký každodenný, že keď pracujem a otec je v tom srdci, je akoby v tom sladkom, v tom dobrom, v tej kôstke toho banánu, tak všetko funguje takým spôsobom, by som povedal, pružnejším a flexibilným. Tak sa mi napríklad stalo, že som raz kamarátovi projektoval dom, navrhoval som, že ako by to tam malo byť všetko rozmiestnené a nejak stále nie a nie to urobiť tak, aby to splnilo tie jeho očakávania. A vtedy otec v mojom srdci hovorí, že Gusto, poďme si zabehať. Čo? Tak sme si išli s otcom zabehať. Ja jak bežím po lese a nádherná atmosféra, všetko tie stromy a nádhera, tak zrazu som pred očami začal vidieť dom. Tak som prišiel domov a som ho obtiahol. A taký poobťahovaný som ho teda potom ukázal tomu kamarátovi a vravím tomu kamarátovi, on není veriaci a vravím mu, že počúvaj ma Jakub, že ja som bol behať, ja som sa modlil za tvoj dom a ja som zrazu videl dom a ja neviem, či je tvoj, ale som ho nakreslil. A keď som ho nakreslil a som mu ukázal, tak povedal, Gusto, áno, toto je môj dom a vyriešil si všetko, čo som si ani predstaviť nevedel, že sa dá vyriešiť. To je pre mňa dobrodružstvo s otcom.
Takže chcel by som povzbudiť všetkých chlapov, že je v nás brutálny potenciál, silný, veľký. Že keď tvoj sused, tvoj priateľ, tvoj syn sa bude na teba pozerať, že čo povie? Že to je taký normálny, v pohode človek, alebo čo chceš, aby povedal? Že nechceš, aby povedal náhodou, že tak toto je nebezpečný človek. S týmto sa nebojím ísť. Kto chceš byť? Chceš byť iba priemerný, obyčajný, dobrý, vľúdny, alebo chceš byť ten, ktorý povedie niekam svoju rodinu? Že je nebezpečný, že on je silný. Chceš iba niekde zapadnúť, alebo chceš z niekaďaľ výsť. Že pre Izraelitov, keď boli v Egypte, tak požehnanie bolo, keď bolo dosť slámy a hliny, aby mohli urobiť tehly pre faraóna. Ale skutočné požehnanie bolo až, keď bolo dobrodružstvo na púšti, keď vyšli von zo svojej komfortnosti a prešli a vybojovali a mohli mať miesto, kde našiel odpočinok ich národ.